Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. Crowdy A Hawaii bola založená v roku 2020 so súkromným kapitálom, aby spojila svoje mnohoročné skúsenosti v oblasti marketingu, predaja a IT služieb. V rozvíjajúcej sa oblasti umelej inteligencie Crowdy AI používame pokročilé technológie umelej inteligencie na transformáciu zákazníckej skúsenosti z live zákazníckej podpory na chatboty poháňané umelou inteligenciou a podporujeme udržateľný rast podnikania pre našich klientov. Našou misiou je pomáhať spoločnosťam posilniť sa inteligentnými riešeniami umelej inteligencie, ktoré optimalizujú interakcie so zákazníkmi, zvyšujú angažovanosť publika so značkou a podporujú rast predaja. S rozsiahlymi skúsenosťami v oblasti IT, predaja, marketingu a obchodného poradenstva a hlbokým porozumením faktorov správania zákazníkov, náš tím vyvíja adaptívne a samoučiace sa systémy, ktoré nielenže dokážu reagovať na požiadavky používateľov, ale aj predpovedať potreby používateľov. Neváhajte nás kontaktovať pre viac informácií.